Čau, ja som David a vítam vás u tohoto prvého vlogu. Prvého. Poďte? Druhého. Tak, počkajte, možno nevidíte tam svetlo? Tak, vidíte, že? Tak. Tu také informačné video a tu budem tak chcem vám povedať, že mám druhý kanál a tam budem dávať vlogy. Ako som to rozdelil, tam budú vlogy a to budú hry. Ako Hero Zero, Minecraft, ako poznáte, čo ste mohli vidieť na tomto kanále. Tak. Tak už to asi už je koniec. Tak to je potom taká informačka. Tak. Keď vám toto video páčilo, tak dajte like. Nezabudnite dať na ten môj druhý kanál odber. Možno to uvidíte tam prvé video, prvý vlog. Tak. Uvidíme sa na budúce. Čau.